Strešné okno vie urobiť celkom príjemný vánok v aute, ale aj slušný prievan v peňaženke. O tom, prečo je to tak, si povieme v dnešnej téme. Plánujete kúpu ojazdeného auta a jedna z vecí, ktorá by vás potešila, je strešné okno? Nie je to úplne zlý nápad a mnoho ľudí si povie, že to bude paráda, v lete otvorím strechu, príjemný vánok, slnko nad hlavou, to všetko beriem. Na druhej strane, strešné okno má aj svoje proti. Väčšina ľudí to považuje za vec, o ktorú sa netreba vôbec starať. Stlačím gombík, strecha sa otvorí, stlačím gombík, strecha sa zavrie a tým sa to končí. Toto je veľký omyl. Obzvlášť u aut, ktoré sú staršieho roku výroby, buďte na pozore. To okno potrebuje svoju údržbu. Je tam kopec mechanických častí, o ktoré sa treba starať. Elektromotor, ktorý môže zlyhať zo dňa na deň, vodiace lišty, kolajničky, ktoré treba pravidelne čistiť, mazať, pretože ak to nespravíte, môže sa stať, že jedného dňa okno otvoríte, ale zavrieť už nepôjde. Napríklad, ak ostanete niekde stáť a začne pršať, môžete mať už po pár minútach v aute celkom slušný rybník. To asi nie je vec, ktorú by chcel ktokoľvek z nás. Ďalšia vec. Strešné okno má aj slnečnú clonu, ktorá má tiež svoju mechaniku a častokrát elektromotorček. Ak sa pokazí, nie je to zrovna príjemné, pretože v prípade, že svieti slnko a slnečná clona nejde zavrieť, v aute ste ako skleník. Strešné okno má aj svoje odtokové kanáliky. Tiež sa o ne treba postarať. V prípade, že ostanú zapchaté, zanedbané, môže sa stať, že po pár dňoch dažďa budete mať v aute mokro. Nebudú plniť svoju funkciu a do auta začne zatekať. Spoznáte to napríklad na stropnom čalúnení, kde sa vyskytnú nezvládne flaky. Toto je problém. V prípade, že kúpite auto so strešným oknom, pamätajte na jedno. Čím je staršieho dáta výroby, tým väčšie rizika tá kúpa obnáša. To znamená, v prvom rade si okno veľmi dobre pred kúpou skontrolujte, či funguje mechanika absolútne hladko a bezproblémovo. A na druhej strane myslíte na to, že ak už auto budete vlastniť zo pár rokov, doprajte mu pravidelnú údržbu minimálne v zmysle čistenia odtokových kanálikov a mazania mechanických častí. V takomto prípade je veľká šanca, že vám strešné okno bude robiť radosť a nie starosti. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, dajte odber, zdieľajte, lajkujte, píšte komenty, prípadne skúsenosti so strešným oknom a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex.